a nech mi Pán dá milosť, aby som to dokázal dobre vysvetliť. Prečítam vám otázku. Napísal to človek, ktorý sa podpísal ako fanúšik, čo chápem, že sa nechcel predstaviť. Prajem pekný deň. Mám otázku týkajúcu sa ľudskej sexuality v súvislosti s Božím slovom. Videl som dokument o manželskom páre, kde muž utrpel vážne mozgové zranenie, v dôsledku ktorého zostal úplne ochrnutý a stratil aj schopnosť hovoriť. Jeho manželka je však zdravá a spolu majú 2 deti. Zaujíma ma váš pohľad na to, ako môže žena v takejto situácii plnohodnotne žiť v manželstve, keď jej intimné potreby zostávajú nenaplnené. Jediná možnosť, ktorá ma napadá, je seba ukájanie. Ak to telo a mysel potrebujú na udržanie rovnováhy a zároveň sa chce vyhnúť smilstvu. Aký postoj by mala takáto osoba zaujať k svojej situácii, ktorá pravdepodobne potrvá až do konca jej alebo manželovho života? Ako by ste povzbudili človeka, ktorý by k vám prišiel s prosbou o pomoc v tejto záležitosti? Ďakujem za odpoveď, fanúšik. Milý fanúšik. Ďakujem za otázku, ľahšiu otázku ste mi nevedeli dať. Ale ja na ňu odpoviem, lebo si myslím, že odpoveď existuje. Existuje v Božom slove a existuje Božie riešenie pre každú situáciu, ktorá príde do života človeka. Je zaujímavé, že sa nepýtá tá žena. Hej, pýtate sa vy, ktorí ste videli dokument a napadli vás takéto myšlenky. A ja budem chvíľku hovoriť o sexualite, aby som pripravil nejaký základ, na ktorom vystavím tú odpoveď. Hej. Sexualita je prirodzená, vo svojej podstate je dobrá a je od Boha. Bola vložená do života človeka, aby vytvorila určitý tlak na to, aby si človek hľadal partnera, aby sa oženil. Lebo ľudia sami o sebe sú trochu leniví a pohodlní na to, aby sa rozhýbali napríklad do takých vážnych krokov, ako je uzavretie manželstva, založené rodiny. Proto bola daná sexualita. No, problém je, že v ľudských životoch a v ľudských dejinách sa celá táto otázka prevrátila. Ja vám teraz poviem šokujúcu vec, ktorú si myslím. Ja si myslím, že sexualita nie je potreba. Že to nie je potreba. Teraz na mňa možno kúkate. Vy viete, prečo som došiel k tomuto názoru? Lebo keď nie sú naplnené potreby, človek zomiera, alebo je veľmi vážne poškodený. Hej? Čo je potreba? Potrebujeme jesť, piť, dýchať, spať a potrebujeme lásku a prijatie. To sú absolútne kľúčové veci a o tom budem aj dneska kázať. To sú potreby. Ale keď človek prestane žiť sexuálnym životom, čo sa stane? Nič. Iba sa bude ozývať nenaplnený sexuálny pud. Bratia a sestry. Sexualita nie je potreba, je to pud. A pud nás k niečomu pudí, k nejakej akcii. K tomu, aby sme založili rodinu. Zároveň na začiatku manželstva proste je to veľmi silné, vytvára to púto, vernosť, tieto veci úplne prirodzene a správne. Ale viete, čo je veľmi zaujímavé? Ja som slúžil teraz niekoľkým párom, nebudem nikoho menovať a nie sú z Brezňanského zboru, a rozprával som sa s ľuďmi a veľmi zaujímavé veci sa dejú v manželstvách. Hej. Napríklad potom, čo sa narodia deti, tak jeden z partnerov, väčšinou to teda bývá žena, prestane nejako javiť záujem o tieto záležitosti. Čo samozrejme vyvoláva určité napätie a písmo hovorí, aby v tejto veci sme voči sebe boli ústretoví. Hovorí o manželskej dobroprajnosti, ktorá prebieha z lásky, ale skutočne dosť často sa deje to, že tie, teraz v úvozovkách potreby, ja si myslím, že to nie je potreba, ale že sú to proste tie pudové záležitosti, sú nerovnomerné v tom manželstve, v tom vzťahu. A na to, aby sa dokázali naplňať a aby tam bola harmónia, nestačí to vziať do ruky Bibliu a omlátiť ju o hlavu svojmu manželskému partnerovi. Biblia hovorí, že mi nemáš odopierať manželské povinnosti. To nefunguje. To nefunguje. Lebo keď si prečítate o tom nejaké knihy, tak celá táto vec je proste o vzťahu. Keď izolujeme sexualitu od manželského vzťahu, ktorý je nejakým spôsobom rozvíjaný a kultivovaný, keď to izolujeme, necháme to len v rovine púdu a následovania púdu, tak máme smilstvo ako vyšité.
Človek stráca zábrany a veľkou nevýhodou je to, ako vyzerá dnešná doba. Je presexualizovaná. Od kultúry, obliekania, všetkého, všade je sex. Všade je sex. Všade je sex. Viete, čo je zvláštne? Že sexuálny púd, keď nie je uspokojený, tak sa zmenšuje s časom. Tá urgencia je oveľa nižšia. Ja som oveľa ľahšie odolával sexuálnym tlakom, pokušením, keď som bol slobodný, ako keď som sa oženil. Lebo človek je s tým vyrovnaný, zmierený, nejakým spôsobom funguje, sú nejaké pokušenia, sú nejaké tlaky a obrovsky mieša v tom karty pornografia, lebo to je spôsob, ako veľmi rýchlo dosiahnuť sexuálneho nejakého vzrušenia a kvázi uspokojenia, ale bez absolútne naplnenia zmyslu sexuality a to neuveriteľným spôsobom ničí životy predovšetkým mužov. A sú to absolútne negatívne veci. A vaša otázka, fanúšik, vychádza z predpokladu teda, že človek má nejakú potrebu a veď predsa tá potreba musí byť naplnená. Ja vám poviem jednu vec z vlastnej skúsenosti, aj mojej osobnej, aj z pastoračnej činnosti. Keď sa naplňa táto v úvozokách potreba nelegálnym spôsobom, absolútne to ničí dušu človeka. Napríklad podľa mňa obrovské množstvo mužov je úplne zničených a rozstrielaných, pretože podľahli pornografii a nevedia sa z nej dostať. Vážne. To je proste realita. A je zaujímavé, že vo svete povstávajú hnutia, mimo kresťanstvo, mimo cirkev, to sú hnutia takých nejakých silných mužov, aj tí, ktorí majú nejaké ciele, chcú niečo dosiahnuť a oni napríklad sa rozhodnú abstinovať od pornografie. Že nie, od pornografie a od masturbácie, seba ukájania, že nie proste. A tí ľudia nie sú kresťania, ale môžeš nájsť články o tom, že výsledkom tohto programu je silnejšie sebavedomie, lebo človek sa vie ovládnuť, jasnejšia mysel, orientácia na ciele a ak by sa nedalo žiť bez sexu, tak nejakým spôsobom by to v Biblii Boh nejako napísal, zhodnotil. Sex je veľmi dôležitý. Hej. Manželstvo, ktoré je dysfunkčné v sexuálnej oblasti, je potreba mu slúžiť, je potreba vyhľadať odbornú pomoc a tak ďalej, lebo môže to spôsobiť komplikácie. V každom prípade sexuálny púd nie je potreba, je to púd. Mení sa s vekom a paradoxne sexualita, tá manželská sexualita nie je len o tom púde. Prečo to hovorím? Lebo manželský sexuálny život začína nejakým spôsobom, ak je to na základe Biblie, že tí ľudia žijú a ožení sa panic s panou, tak väčšinou ten sexuálny život začína veľmi tak neslávne. Hej? Neslávne. Ja som mal prvý sexuálny styk po svadbe. Nehanbím sa za to, ale bolo to o ničom. To, čo človek si vysníval a to, čo človek mal v hlave v dôsledku pornografie, áno, priznávam sa, videl som v živote pornografiu, aj som s ňou bojoval, aj som mal obdobie, kedy som bol na nej závislý a nevedel som si pomôcť a otravoval som rôznych pastorov, za každým som išiel za iným, aby to nevyzeralo, že sa z toho neviem dostať. Priznávam sa, viem to, ale tie predstavy, ktoré to do človeka nasáčkovalo, sú úplne iné. Teraz ja som 20 rokov som ženatý a zisťujem, že sexuálny život, toto požehnanie toho manželského spojenia nie je na prvom mieste v uspokojení sexuálneho púdu, ale je založené na harmonii, na súlade, na spôsobu komunikácie, na tom, či ten muž tú ženu naozaj miluje a ona to cíti a vníma. A muži, chcem vám povedať, ak majú ženy pocit, že vám ide len o to jedno a ináč na nich kašlete, tak neočakávajte funkčný sexuálny vzťah. Hej? Ale vrátim sa k tej otázke. Keď sa dvaja ľudia berú, a mladí ľudia, dobre ma počúvajte, prosím vás, neberte sa kvôli sexu ako prvej veci. Neberte sa kvôli sexu. Ak sa zoberete len preto, že už to nemôžete vydržať a nechcete smilniť, tak sa teda zoberete, budete veľmi sklamaní. Berte sa preto, že sa naozaj máte radi, že spolu chcete žiť, že sa chcete jeden druhému odovzdať, že spolu chcete mať deti, že spolu chcete byť celý život. Kvôli tomu sa berte, že je medzi vami nejaký súlad. A
Mladí ľudia povedia, no a čo keď si nebudeme rozumieť v posteli? Ak bude medzi vami súlad, budete si rozumieť v posteli. Bodka. Aj keby ste si na začiatku nerozumeli, naučíte sa to. Ja neviem, či ma manželka neprepleskne, ale náš život v tejto oblasti je neporovnateľne lepší, ako bol pred x rokmi a neporovnateľne menej často. Hej. že kvalita nahrazuje kvantitu a je to dobré a počúvajte ma veľmi dobre. Ak sa mladí zoberú len kvôli sexu, zažijú sklamanie. Sex je dobrý, ak je náležite používaný, vie byť svätý, manželské lože vie byť neposkvrnené, je to veľmi dobré, ale není to dôvod na uzavretie manželstva. Hej. Ak niekto s niekým dlhodobo žije, chcú byť spolu, žijú v hriechu tým pádom, hej, obrátia sa, určite je dobré, aby sa vzali, lebo už spolu žijú, ale ak sa dvaja mladí ľudia zoberú len preto, aby teda na to mohli skočiť, tak to nerob. Zober si toho, s kým chceš prežiť zvyšok života. A toto je veľmi, veľmi dôležitá vec. A teraz k tej situácii. Manželstvo je viac ako sex. Manželstvo je svätá zmluva medzi mužom a ženou. Tá zmluva sa uzatvára na doživote. Není to na skúšku. Na doživote, kým nás smrť nerozdelí. Takto sa berte. A viete, čo je v manželskom sľube? Tí dvaja si sľubujú vernosť v bohatstve, v chudobe, hej, v zdraví aj v chorobe. Proste v akejkoľvek situácii, kým ich smrť nerozdelí. Takže čo by som odpovedal takejto žene? Že je správne, aby bola verná manželovi. Že ak má niečo, čo vníma ako sexuálne potreby, že to nie sú potreby, je to pút, ale že preto sľubovala vernosť, aby v takejto situácii ostala verná manželovi. A nech aj v tejto situácii rozvíjajú to, čo je podstatné pro manželstvo, a to je tá harmónia, ten súlad, tá intimita. Ja vám poviem, ako nechápte ma zle, ale pre mňa je oveľa dôležité napríklad to, že sa s manželkou objímeme a že vytvárame niečo také harmonické, lebo viem, aké to je hádať sa, viem, aké to je mať napätia, a mať proste dobrý vzťah. Pre tú ženu, ktorá je v takejto situácii, určite jej Boh pošle do života priateľov, ľudí, ktorí budú okolo nej, ktorí jej dokážu poskytnúť proste to priateľstvo, tú súnáležitosť. Ale ja by som ju veľmi povzbudzoval, aby sa nevybrala cestou kompromisov. Bratia a sestry, sebaukájanie je vec, ktorá je úplne bežná v živote. Mnohí kresťania tomu propadajú a ja som si s tým užil svoje. Jednu vec vám poviem. Nikdy som sa potom necítil dobre. Nikdy som sa necítil uspokojený. Nikdy som sa necítil svätejší a bližší Bohu. Práve naopak. A to nie je preto, že nejaká bigotná náboženská výchova nás zablokovala, aby sme neboli slobodní. To vôbec nie je pravda. Ja som nemal žiadnu náboženskú výchovu. Ja som veľmi slobodný. Ja dokonca aj pohoršujem niektorých kresťanov, že v niečom vyzerám ako úplný liberál. Viem tolerovať veci, ktoré niekto nevie tolerovať. Som plný lásky, milosrdenstva, niekedy kompromisov. Ale v tejto veci, bratia a sestry a milý fanúšik, ako nemôžeme urobiť kompromis. Nemôžeme urobiť kompromis, takže to by som odporúčoval. Teraz by som chcel hovoriť k manželstvám, ktoré zažívajú nejakú dysfunkciu v tejto oblasti. A neviete to vyriešiť sami, vyhľadajte pomoc. Nie je nič horšie ako vynúcovaný sex. Vyhrážanie sa neverou a takéto. Nie je nič horšie ako manipulácia v manželskom vzťahu aj v tejto veci. Existujú také knihy, dobré kresťanské knihy, ktoré hovoria o tom, že sexualita, že to je tá čerešnička na torte, alebo šľahačka na torte, že najskôr sa musí upiecť tá torta a potom to funguje, keď je vzájomný súlad, dôvera, láska, úcta. A nech to Pán dá všetkým manželstvám a bude fungovať aj táto vec. A vy z vás, ktorí žijete bez sexu, hej, v celibáte. Kto žije v celibáte? No ľudia pred manželstvom
ľudia bez manželstva alebo ľudia v situácii, kedy jeden z manželských partnerov je vyradený v tejto veci. Hej. Tak to není niečo nenormálne. Ty môžeš byť šťastný aj bez tejto veci. Môžeš. Skutočne môžeš byť šťastný. A garantujem vám, že ak ľudia budú robiť kompromisy, morálne kompromisy, budú nešťastní. Budú nešťastní. Znovu poviem niečo a môžete nesúhlasiť. Sexualita nie je potreba. Sexualita je pud. A toto nás odlišuje od zvierat, že my vieme svoje pudy ovládať. Vieme ovládať hnev, vieme ovládať rôzne negatívne emócie, vieme ovládať svoje pudy. Napríklad niekedy ovládneš aj hlad, nie? Keď sedíš za stolom, kde je úžasné jedlo, ale vieš, že vás tam sedí viacej, že máš deti, ktoré sa potrebujú najesť, tak im to nezieš všetko. A nepovieš, že levy žerú prvé. My nie sme zvieratá, my sme ľudia. My sme ľudia. Halelúja. Takže ďakujem za tú otázku. Neodpovedala sa mi ľahko, je to veľmi citlivá vec a každú by som pastoračne riešil veľmi individuálne. Ale seba ukájanie nie je riešenie. Určite je to menší hriech ako nevera, to áno, je to riešiteľnejšie, lebo v tom nie je zapojený ďalší človek, ale je to niečo, čo ničí dušu človeka. Utieram pod z čela. A ideme ďalej.